Po stáročia bol cesnak oslavovaný ako najsilnejší prírodný liek ľudstva. Ale čo keby som vám povedal, že táto zázračná cibuľka, ktorá práve teraz leží vo vašej kuchyni, sa môže stať smrteľnou, ak urobíte len 6 jednoduchých chýb? Nedávne štúdie odhalili, že až 99% seniorov robí nebezpečné chyby pri používaní cesnaku. Chyby, ktoré môžu zvýšiť záťaž pečene o 47%, zriediť krv na život ohrozujúcu úroveň alebo vymazať všetky benefity, o ktorých ste si mysleli, že ich získate. Jedna štúdia dokonca ukázala, že len jedna z týchto chýb znížila účinnosť liekov na srdce o ohromných 51%. Nie je to mýtus, je to veda. Veľké farmaceutické spoločnosti nechcú, aby ste to vedeli, pretože správne používaný cesnak môže nahradiť viacero liekov, ale nesprávne použitý vás môže stáť život. V tomto videu odhaľujeme 6 šokujúcich chýb pri používaní cesnaku, o ktorých nikto nehovorí, ale ktoré by mal počuť každý senior. A verte mi, budete chcieť zostať pri chybe číslo 1. Je to najčastejšia a najsmrteľnejšia chyba, ktorú môžete urobiť. Tak sa do toho pustíme. Vaše zdravie a život môžu závisieť práve od toho. Časť 1. 6 smrteľných chýb pri používaní cesnaku, ktorým sa musíte vyhnúť. Chyba číslo 1. Nesprávne skladovanie cesnaku. Dobre, poďme sa pozrieť na našu prvú chybu. Hoci je to jedna z najmenej bežných chýb, môže byť najnebezpečnejšia. Hovorím o nesprávnom skladovaní cesnaku, konkrétne o skladovaní nakrájaného cesnaku v oleji pri izbovej teplote. Možno si myslíte, že ušetríte čas tým, že si pripravíte domáci cesnakový olej. Ale keď ponoríte čerstvý cesnak do oleja a necháte ho na kuchynskej linke, vytvoríte ideálne prostredie pre smrtiacu baktériu nazývanú Clostridium botulinum, ktorá spôsobuje bachulizmus. Táto anaeróbna baktéria sa darí v prostredí bez kyslíka, ako je cesnak pokrytý olejom. Štúdia uverejnená v časopise o ochrane potravín skúmala prípady bachulizmu spôsobeného potravinami, ktoré súvisia s týmito domácimi prípravkami a zistila, že skladovanie pri izbovej teplote len 48 hodín zvyšuje produkciu toxínov o 400%. Desivá časť je, že toxín botulinum je bez zápachu a bez chuti. Neviete, že je tam, kým sa neobjaví príznaky, ktoré môžu začať rozmazaným videním a suchom v ústach, ale rýchlo eskalujú do paralýzy, ktorá sa šíri po celom tele. Bez okamžitého lekárskeho zásahu môže dôjsť k zlyhaniu dýchania a smrti. Aké je teda jednoduché riešenie? Ak chcete pripraviť cesnakový olej, musíte ho uchovávať v chladničke a spotrebovať do 1 týždňa. Ešte lepšie je pripraviť si malú dávku vždy, keď ju potrebujete, aby ste dosiahli maximálnu bezpečnosť a chuť. Skúste namiesto toho toto. Pečte celý cesnak, strúčiky a olivový olej, potom ihneď vložte do chladničky. Teplo zabije všetky prítomné baktérie a chladná teplota zabezpečí jeho bezpečnosť. Nenechajte, aby sa jednoduchá pohodlnosť zmenila na život ohrozujúcu chybu. Chyba číslo 2. Kombinovanie cesnaku s liekmi na cukrovku. Keď sa posunieme vyššie na stupnici nebezpečenstva, narazíme na chybu, ktorá ovplyvňuje milióny diabetikov po celom svete. Hoci cesnak obsahuje zlúčeniny, ktoré prirodzene znižujú hladinu cukru v krvi, čo znie prospešne, v kombinácii s liekmi na cukrovku môže byť smrteľný. Výskum Národného inštitútu pre cukrovku študoval diabetikov typu 2, ktorí pravidelne konzumovali cesnakové doplnky spolu s predpísanými liekmi. Štúdia odhalila, že až 31% z nich zažilo hypoglykemické epizódy, pri ktorých hladina cukru v krvi klesla na nebezpečne nízku úroveň. 9 účastníkov dokonca vyžadovalo núdzovú hospitalizáciu. Aktívna zlúčenina alicínin v cesnaku zvyšuje citlivosť na inzulín a zlepšuje spôsob, akým vaše bunky absorbujú glukózu. Ak už užívate lieky ako metformín alebo inzulín, pridanie významného množstva cesnaku vytvára zosilňujúci účinok.
Vaša hladina cukru v krvi môže rýchlo klesnúť, čo môže spôsobiť zmetenosť, krče alebo stratu vedomia. Dobrou správou je, že riešením nie je úplné vylúčenie cesnaku, ale rozumné a opatrné konzumovanie. Ak máte cukrovku, konzumujte cesnak s jedlom, nie na prázdny žalúdok. To spomalí vstrebávanie a zabráni rýchlemu poklesu hladiny cukru v krvi. Začnite s malým množstvom, napríklad jedným strúčikom denne, a počas 2 týždňov pozorne sledujte hladinu glukózy. Najdôležitejšie je, aby ste vždy informovali svojho lekára o konzumácii cesnaku. Možno bude potrebné upraviť dávkovanie liekov, aby ste boli v bezpečí. Pamätajte, že cesnak môže byť silným spojencom na vašej ceste za zdravím, ale je dôležité používať ho správne a v spolupráci s vašim lekárskym tímom. Chyba číslo 3. Konzumácia surového cesnaku na prázdny žalúdok. Táto chyba poslala nespočetné množstvo ľudí na pohotovosť s neznesiteľnou bolesťou. Pre každého, kto má už existujúce zažívacie problémy, ako sú vredy, gastritída alebo zápalové ochorenia čriev, môže byť konzumácia surového cesnaku na prázdny žalúdok katastrofálna. Tie isté silné syrové zlúčeniny, ktoré robia cesnak liečivým, ho zároveň robia vysoko dráždivým a poškodzujú tráviace tkanivá. Gastroenterologická štúdia Sioux National University sledovala 89 pacientov s potvrdenými žalúdočnými vredmi, ktorí konzumovali surový cesnak. Šokujúcich 42% tejto skupiny malo závažné krvácanie a 18% potrebovalo transfúziu krvi. Mechanizmus je vo svojej jednoduchosti brutálny. Alisonín a iné zlúčeniny síry dramaticky zvyšujú produkciu žalúdočnej kyseliny a zároveň dráždia ochrannú slizovú vrstvu žalúdka. Gastroenterológ v Miami raz opísal prípad, keď pacientka každý deň ráno jedla 3 strúčiky surového cesnaku na podporu imunity. Bez toho, aby to vedela, sa u nej vyvinuli vredy. Jedného rána pocítila bodavú bolesť, po ktorej nasledovalo zvracanie krvi. Cesnak doslova spálil jej vred, čo spôsobilo perforáciu, ktorá si vyžiadala núdzovú operáciu. Táto zápalová reakcia sa neobmedzuje len na žalúdok. Ľudia s Crohnovou chorobou alebo ulceróznou kolitídou čelia podobným rizikám. Surový cesnak môže vyvolať zápalové kaskády, ktoré spôsobujú závažné záchvaty trvajúce týždne. Jeden zdokumentovaný prípad sa týkal 34-ročného muža, ktorého Crohnova choroba bola 2 roky v remisii, kým nezačal konzumovať surový cesnak. Do 5 dní bol hospitalizovaný s črevným krvácaním. Riešením je opatrná úprava, nie vylúčenie. Ak máte akékoľvek zažívacie ťažkosti, nikdy nekonzumujte surový cesnak na prázdny žalúdok. Vždy ho jedzte s jedlom, najlepšie s niečím alkalickým, ako je mlieko alebo jogurt, ktoré pomáhajú neutralizovať kyselinu. Lepšou voľbou je cesnak ľahko uvariť, čím sa zníži obsah dráždivých látok o 60% a zachovajú sa väčšina jeho výhod. Ako šetrnejšiu alternatívu môžete zvážiť aj extrakt zo starého cesnaku. Proces starnutia premieňa drsné sírové zlúčeniny na jemnejšiu formu. Štúdie ukazujú, že má kardiovaskulárne výhody bez podráždenia tráviaceho ústrojenstva. Chyba číslo 4. Konzumácia cesnaku pred operáciou. Tu sa veci stávajú skutočne život ohrozujúcimi. Cesnak je silný prírodný liek na riedenie krvi a jeho konzumácia pred operáciou môže spôsobiť nekontrolované krvácanie. Väčšina ľudí netuší, že niečo tak nevinné ako cesnakový chlieb môže z rutinného zákroku urobiť lekársku pohotovosť. Komplexná analýza uverejnená v časopise New England Journal of Medicine sa zaoberala tisíckami chirurgických prípadov, v ktorých pacienti trpeli nadmerným krvácaním. Štúdia zistila, že 8,7% týchto prípadov bolo priamo spojené s konzumáciou cesnaku. V týždni pred operáciou sa u pacientov, ktorí konzumovali viac ako 2 strúčiky denne, zvýšil čas krvácania až o 250%. Skutočné nebezpečenstvo spočíva v interakcii s inými faktormi.
Ak spolu s cesnakom užívate aj aspirín, rybí olej alebo vitamín E, antikoagulačné účinky sa môžu znásobiť. Jeden zdokumentovaný prípad sa týkal pacienta, ktorý užíval všetky 4 látky a počas jednoduchého zubného zákroku takmer vykrvácal. Zubný chirurg nedokázal zastaviť krvácanie po jednoduchom vytrhnutí zuba. Protokol je jasný a nepodlieha diskusii. Najmenej 10 dní pred akýmkoľvek plánovaným chirurgickým zákrokom prestaňte konzumovať cesnak, vrátane doplnkov stravy a potravín s vysokým obsahom cesnaku. To zahŕňa zubné zákroky, biopsie a dokonca aj kolonoskopie. Musíte informovať každého poskytovateľa zdravotnej starostlivosti o vašej konzumácii cesnaku, bez ohľadu na to, ako malý sa zákrok zdá. Ak podstupujete núdzovú operáciu, okamžite informujte chirurgický tím o vašej nedávnej konzumácii cesnaku, aby mohli vopred pripraviť krvné produkty a zrážacie faktory. Toto riziko nestojí za to podstúpiť. Váš život môže doslova závisieť od tohto jednoduchého pravidla. Chyba číslo 5. Konzumácia veľkého množstva surového cesnaku. Ide o šokujúcu chybu, ktorá posiela tisíce ľudí na pohotovosť. Napriek tomu však zostáva vo veľkej miere nehlásená. V súčasnosti je populárny wellness trend, konzumácie celých cibúľ surového cesnaku na detoxikáciu alebo posilnenie imunity. To však môže spôsobiť vážne chemické popáleniny, nebezpečný stav krvi a dokonca poškodenie orgánov. Stanford University Medical Center zdokumentovalo 67 prípadov otravy cesnakom za pouhé 2 roky. Pacienti zvyčajne konzumovali 15 až 30 surových strúčikov denne, veriac, že čím viac, tým lepšie výsledky. Dôsledky boli devastujúce. 23 pacientov utrpelo chemické popáleniny pažeráka, ktoré si vyžiadali endoskopický zákrok, a 11 pacientov utrpelo ťažký typ anémie, ktorý si vyžiadal transfúziu krvi. Chémia je desivo jednoduchá. Alisonín v obrovských dávkach sa stáva silným oxidačným činidlom. Doslova ničí červené krvinky prostredníctvom oxidačného poškodenia. Jeden hematológ vysvetlil, že hemolýza vyvolaná cesnakom sa môže vyskytnúť do 72 hodín po nadmernej konzumácii. Pacienti prichádzajú s tmavou močou, silnou únavou a nebezpečne nízkou hladinou hemoglobínu. Podľa viacerých štúdií je bezpečná horná hranica pre dospelých 4 strúčiky surového cesnaku denne. A to len v prípade, že sú rozložené počas celého dňa v rámci jedál. Terapeutická dávka, ktorá prináša benefity bez rizík, je v skutočnosti len 1 až 2 strúčiky denne. Všetko, čo presahuje túto dávku, neprináša žiadne ďalšie benefity, pričom dramaticky zvyšuje nebezpečenstvo. Nenechajte sa oklamať mýtom, že čím viac, tým lepšie. Rešpektujte silu cesnaku a používajte ho s mierou. Chyba číslo 6. Užívanie cesnaku spolu s liekmi na riedenie krvi. Toto je najnebezpečnejšia chyba, akú môžete urobiť, a spôsobila už smrteľné krvácania. Ak užívate antikoagulancia alebo lieky na riedenie krvi, ako je Vararin, Clopidogrel alebo novšie lieky, ako je Pixabin, ich kombinácia s liečivými dávkami cesnaku môže byť smrteľná. Lekárska literatúra obsahuje množstvo zdokumentovaných úmrtí v dôsledku tejto interakcie. Americký časopis hematológie uverejnil metaanalýzu závažných krvácavých príhod u pacientov, ktorí užívali cesnak aj antikoagulancia. Štúdia odhalila, že 71 prípadov viedlo k vnútornému krvácaniu s 34% úmrtnosťou. Nie sú to len štatistiky, sú to tragédie, ktorým sa dá predísť. Interakcia je synergická a nepredvídateľná. Cesnak nielenže prispieva k riedenie krvi, v skutočnosti potenciuje účinok liekov prostredníctvom viacerých mechanizmov, čím sa vaša krv riedi viac, ako je zamýšľané. Aj zdanlivo neškodné množstvá môžu byť nebezpečné. Prípadová štúdia z Toronta dokumentovala prípad ženy, ktorá užívala lieky na riedenie krvi a po konzumácii cesnakového chleba v reštaurácii utrpela trvalú stratu zraku na jednom oku.
Najdesivejšie na tom je, že krvácanie sa môže vyskytnúť kdekoľvek v tele, od mozgu a žalúdka až po kĺby a svaly. Nezmeniteľné pravidlo. Ak užívate akékoľvek lieky na riedenie krvi, cesnak v liečebných množstvách je absolútne kontraindikovaný. To zahŕňa doplnky stravy, surový cesnak a koncentrované prípravky. Malé množstvá v kuchyni sú vo všeobecnosti bezpečné, ale aj vtedy je kľúčová konzistentnosť. Nejedzte sporadicky ťažké jedlá s cesnakom, pretože náhle zmeny môžu ovplyvniť metabolizmus liekov. Jediným bezpečným prístupom je úplná transparentnosť voči vášmu zdravotníckemu tímu. Ak absolútne chcete využívať výhody cesnaku, zatiaľ čo užívate antikoagulancia, musíte spolupracovať so svojím lekárom, aby dôsledne sledoval vaše zrážacie parametre. To však vyžaduje lekársky dohľad a pre väčšinu ľudí to nie je riziko, ktoré by stálo za to podstúpiť. Váš život a vaše zdravie sú príliš dôležité na to, aby ste ich riskovali kvôli potravine, ktorú možno bezpečne používať na toľko iných spôsobov. Vždy uprednostňujte bezpečnosť pred vnímaným prínosom pre zdravie. Časť 2. Najlepší spôsob použitia cesnaku pre maximálne benefity. Po tom, čo ste sa dozvedeli o týchto nebezpečných chybách, sa možno pýtate, či cesnak stojí za riziko. Odpoveď je jednoznačné áno, ale len pri správnom použití. Veda odhalila optimálny postup, ktorý maximalizuje benefity a zároveň eliminuje nebezpečenstvo. Správna príprava je základom. Keď cesnak rozdrvíte alebo nasekáte, enzym nazývaný alanizáza premení zlúčeninu na alicín, ktorý je primárnou liečivou zložkou. Tu je kľúčová časť, ktorú väčšina ľudí prehliada. Rozdrvený cesnak musíte pred varením alebo konzumáciou nechať presne 10 minút odstáť. Výskum z Penn State ukázal, že táto čakacia doba zvyšuje tvorbu alisonínu o neuveriteľných 1900%. Ideálne podmienky na varenie surový cesnak poskytuje maximálne množstvo alisonínu, ale ako sme videli, môže byť drsný. Ideálne podmienky sú jemné. Zohriatie na približne 140 stupňov Fahrenheita, 60 stupňov Celzia na maximálne 15 minút. Táto teplota zachováva 82% alisonínu a zároveň eliminuje podráždenie tráviaceho ústrojenstva. Štúdia s viac ako 3700 účastníkmi zistila, že táto metóda poskytuje rovnaké kardiovaskulárne výhody ako surový cesnak, ale bez akýchkoľvek hlásených vedľajších účinkov. Načasovanie a kombinovanie. Cesnak konzumujte s najväčším jedlom dňa, ideálne s jedlom, ktoré obsahuje zdravé tuky, ako je olivový olej alebo avokádo. Je to preto, že prospešné zložky cesnaku sú rozpustné v tukoch a lepšie sa vstrebávajú spolu s tukmi v strave, čím sa ich účinnosť zvyšuje o 45%. Optimálna denná dávka, potvrdená terapeutická dávka, ktorá prináša výhody bez rizík, je len jeden veľký strúčik čerstvého cesnaku denne. Toto množstvo stačí na výrazné zníženie krvného tlaku a cholesterolu bez toho, aby sa priblížilo toxickým hladinám. Perfektný recept, ktorý stojí za vyskúšanie. Rozdrvte jeden strúčik a nechajte ho 10 minút odstáť. Zmiešajte ho s lyžicou extra panenského olivového oleja a štipkou morskej soli. Natriete túto zmes na celozrnný chlieb a jemne ho zohrejte. Olivový olej zvyšuje vstrebávanie cesnaku a zároveň chráni sliznicu žalúdka. Vynikajúce alternatívy. Ak nemôžete tolerovať čerstvý cesnak, vynikajúcou alternatívou je extrakt zo starého cesnaku. Proces starnutia premieňa drsné zložky na jemnejšie deriváty, ktoré poskytujú výhody bez vedľajších účinkov. Alebo vyskúšajte čierny cesnak, ktorý je fermentovaný a má dvojnásobnú hladinu antioxidantov, vďaka čomu má sladkú melasovú chuť. Pamätajte, že cesnak je silný liek, ale ako každý liek môže liečiť alebo škodí, v závislosti od toho, ako ho používate.
Pri správnom používaní zostáva cesnak jedným z najprospešnejších potravín v prírode. Začnite pomaly, rešpektujte jeho silu a vždy zohľadňujte svoje individuálne zdravotné okolnosti, záver a sľub lepšieho zdravia. Tak to je všetko. Teraz máte vedomosti, ktoré vám pomôžu zmeniť spôsob, akým používate cesnak a premeniť ho z potenciálneho rizika na skutočného spojenca zdravia. Prebrali sme 6 nebezpečných chýb, ktorým sa treba vyhnúť, od nesprávneho skladovania až po kritickú interakciu s liekmi na riedenie krvi. Ukázali sme vám vedecký a bezpečný spôsob prípravy a konzumácie cesnaku, aby ste mohli využiť jeho maximálne výhody pre vaše srdce, trávenie a celkové zdravie. Pamätajte, že tu nejde o strach. Ide o posilnenie. Ide o pochopenie, že každé malé rozhodnutie, ktoré urobíte, má silný vplyv na vaše zdravie a život. Cesta k lepšiemu zdraviu nemusí byť zložitá. Niekedy začína jednoduchou zmenou v kuchyni. Teraz je na vás, aby ste sa zaviazali. Teraz chceme počuť váš názor. Urobili ste niekedy niektorú z týchto chýb? Máte svoj vlastný spôsob konzumácie cesnaku, ktorý vám vyhovuje? Podelte sa s nami o svoje skúsenosti a názory v komentároch nižšie. Radi si ich prečítame a ak ste tieto informácie považovali za užitočné, nezabudnite kliknúť na tlačidlo Páči sa mi to. Pomôže to nášmu kanálu osloviť viac ľudí, ktorí tieto informácie potrebujú. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu a zapnúť zvonček s upozorneniami, aby vám neunikli žiadne budúce videá. Pretože tu v It's Better Health veríme, že cítiť sa čo najlepšie je voľba, ktorú môžete urobiť každý deň.